Ahoj, zdravím ťa pri 9. časti môjho podcastu, v ktorom rozoberám knihy, rozprávam o mojom živote, ako to vnímam, ako implementujem vedomosti, ktoré som sa dozvedel a taká moja cesta za môjim snom, cieľom, plánom, víziou. Dnešná epizóda nesie názov V jednote s Bohom. Uvedomelá jednota so samým sebou, v podstate keď sami seba berieme ako Boha, ak sa na to pozeráme podľa knižky, som si to aj tak vyložil, že tam je v podstate spomenuté, že sme stvorení na obraz stvoriteľa. Čo znamená, že nikto si to môže prevziať, ako že sme stvorení z rodičov, ale celkovo tak hypoteticky, ako človek vznikol proste na niekoho obraz v podstate, hej. Tým, že sme stvorení na obraz stvoriteľa, máme aj jeho vlastnosti. A ťažko sa zbavíš tohto myslenia, chápeš? Pretože keď niekto ako Boh, alebo vesmír, alebo tá energia, vieš, to nekonečno, keď ťa to v podstate stvorilo ako človeka niekedy na svoj obraz, tak to značí o tom, že ten malý kúsok brahmy je aj v tebe. Človek v budúcnosti nebude mať strach, pretože sa naučil veriť takejto veci. Naučil sa veriť. Tá viera v nejakú vyššiu silu je dosť základný odrazový taký mostík pri niečom, pretože čo na svete je vlastne také, že nekonečné, nemožné. Vždy je niečo nemožné, pokiaľ sa to nestane. Niekto povie, to je nemožné, aby si dokázal toto. Ty to dokážeš a zrazu OK, hotovo, vec vybavená. Ale sú určité veci, ktoré sú nemožné, ale tak nemožné, že ich ešte v podstate fakt, že nikto nedokázal. Rozumiete, ide o tú pointu. Keď sa prichytíme, alebo si uvedomíme, máme nabranú vedomosť o samom sebe, vnímame realitu taká, aká je, bez emócií, tak apaticky, tak stoicisticky, tak vlastne vnímaš realitu taká, aká je bez farby, v tom kľude samého seba, ale ako náhle si so správnymi ľuďmi na správnom mieste, ale ty nie si správne nastavený a rozmýšľaš, čo by si mohol urobiť lepšie, alebo čo si neurobil dnes, alebo čo musíš stihnúť zajtra, alebo čo ťa trápi dokonca. Každopádne máš v sebe v ten moment uzavreté nejaké zlé myšlienky, vlastne som im prepožičal tú svoju moc, pretože som si neuvedomil v ten daný moment možno, že aha, toto teraz nemôžem nejako vyriešiť, tak sa na tým nebudem trápiť. No ale zjavne som sa trápil a mal som pokazený moment prítomného okamihu, lebo som prenechal moc môjho vedomia, podvedome alebo nevedome veciam, ako je strach. A my nežijeme v dobe, kedy potrebuješ strach v podstate. Teraz na teba čo? V práci šéf na teba pri najhoršom nakričí, vyhodí ťa, alebo ti dá, že pri najhoršom, keď je to psychopat, ti dá facku. Nič horšie sa nemôže stať, tak prečo sa potom človek v práci potí, jemu proste zatína zuby, napätý je? Povedz mi, ako ľudia môžu takto fungovať v tom živote. Keď niečo nechcem, tak to neurobím. Si naučený rozmýšľať, máš takú realitu, tak si vychovaný, tak žiješ v tej realite iba ako si sám tvoríš. Všetka naša chudoba a choroba spočíva iba z takého pocitu, že sme odrezaní od nekonečna. Že si o sebe hovoríme, že nám to nepatrí, alebo že by sme to nemali, alebo že ja si nezaslúžim aj toto. Ale zaslúžiš si všetko, čo ti príde pod ruku. Keby si nezaslúžiš 50 000 eur teraz na ruku, že ti niekto dá, že chcel by si 50 000 eur, tak to ti to ponúka a ty povieš, nie, to nemôžem zobrať. A čuvaj, prečo by si to hovoril? A keď už niekto za tebou s týmto prišiel, keď niekto za tebou príde s obálkou a povie ti, táto obálka je pre teba a ty, ale ja nič nečakám, vieš? A hneď si zavrel proste cestu k úspechu v podstate. Ono veci, čo k tebe idú, musíš ich príjmať. Alebo aspoň ich nechať cez seba prejsť. A to platí o dobrých aj o zlých. Pretože nemáš zlé a dobré, pokiaľ si v tej prítomnosti. Rozumieš? Ono pekne dýcháš, vnímáš, cítiš, ako si napojený na tú zemskú silu, vtedy ťa netrápi nič. Si tu, teraz robíš čo najlepšie vieš, aby si niečo urobil, a vedome precitneš s jednotou. To je akože taká tá odpoveď na telesnú a duchovnú harmóniu, pretože keď neriešiš nič, alebo
keď medituješ, je to najlepšie, najjednoduchšie je sa napojiť na tento prúd nekonečná alebo také tej energie, keď medituješ. Neviem, koľko z vás je na takýchto úrovniach seba poznávania alebo seba rozvoja, ale ja som už v takej fázi, že sa tam viem dostať do toho precitnutia vždy, keď idem meditovať alebo pred zaspávaním, keď si tam dýchové cvičenie. Ľahneš, zavrieš oči, sústredíš sa na dýchanie, alebo sa sústredíš, máš so zavretými očami, sa v podstate chceš pozrieť na čelo a iba dýchaš. Veľký nádych, veľký výdych, veľký nádych, veľký výdych. A nerozmýšľaš nad ničím a v ten moment si všetko a zároveň nič. Máš pocit, že nemáš pocit, si proste iba ty. Taký kľud, fakt taká harmónia duchovná aj telesná, pretože sa uvoľníš telo z toho napätia, stresu a všetkého a úplne precitneš takú tú jednotu so všetkým všade a chill. A si zober, že k tomuto dňu som ešte neskúšal, že psychedelika. Kus zmagnetizovanej ocele zdvihne 8-krát väčšiu záťaž ako iný kus ocele. To bol ako príklad k tomu, že keď ty si napojený, si predstav, dobre, medituješ, dostaneš sa do toho stavu, kedy ti telo trnie, vibruje, cítiš sa extrémne super, ale to si iba na začiatku, pretože ono sa ti to začne stávať neskôr aj bežne pri veciach ako s ľuďmi, alebo v práci, alebo pri cestovaní, alebo keď si spievaš pesničku. Keď začneš robiť veci, čo ťa bavia, tak ti začne trnúť telo. Začneš mať ten pocit toho, že si napojený na ten moment prítomného okamihu a aj teraz to mám. Úplne, že také jak zimomriavky, ale zároveň nie všade, iba v určitých častiach tela. A toto, keď si napojený na takýto prúd, alebo ja neviem, ako by to človek mohol povedať, ale ja to hovorím tak, ako to teraz momentálne najlepšie viem opísať, tak znásobujem tú silu, ktorú vyžarujem tým, ako tú silu príjmam. A ja príjmam ten prítomný okamih, príjmam to miesto, príjmam teraz som tu a teraz a môžem to tak 8-násobne viac dať zo seba von, pretože veci, ktoré nasávaš a príjmaš, dávaš takisto von do sveta. Ale my sme zvyknutí a naučení žiť v strese, strachu, chudobe, hneve, napätí, kriku a všetkých veciach, čo od malička sa dejú. Zober takého Jarina z Česka, taký ten typek, čo má aj na YouTube 4 dohody, alebo taký ten Jaro, neviem, aké má prezvisko, taký Čech, úplne, ľudia sa na ňom smejú, ale zober si ho, že on má veľmi zaujímavý život. Pre ľudí veľmi divný, ale chcel by som mať takú túto vnútornú harmóniu, ako má on, ale mať taký trošku iný ten život. A je, že on ho má taký, v podstate taký, že krásne jednoduchý, vyzerá tak, pôsobí tak a ľudia o ňom hovoria, že je divný. Ale kto vraví, že to je divné? Vieš čo, myslím, neexistuje divné, neexistuje nič v podstate. Všetko si iba my tvoríme, predsudky, blbosti, všetko je to iba v hlave. K tomuto je v tej knihe uvedený príklad, akože by sme mali rozmýšľať ako Ježiš, pretože toto zmýšľanie dáva zdravie, mier, šťastie, harmóniu, spravodlivosť, pravdu, lásku, krásu, dáva všetko, preto sú kresťania kresťanmi, lebo veria v Ježiša Krista. Čo z toho vplýva, že Ježiš Kristus je ich vzor, ich idol a keď sa niekým obklopuješ, tak sa ním chceš stať. Ja sa pýtam, prečo keď sa tým tí ľudia obklopujú celý život, takí nie sú. Prichádza do toho ten ľudský faktor, ale tak záleží, koľko moc tomu chcú obetovať, tak prečo keď si tak zarytý katolík alebo kresťan, že chodíš každú nedeľu do kostola a čítaš si Bibliu, prečo potom naozaj nie si taký dobrý ako ten Ježiš? Pretože keď to robíš 20 rokov, že si katolík, prečo aj tak kritizuješ? Prečo aj tak nadávaš druhým? Prečo hrešíš? Prečo robíš toto? Ešte myslím, akože, že by si sa mohol už trošku povznieť a zamyslieť sa na tým. Jasné, človek urobí vždy chybu. Vždy, lebo sme ľudia, hej. Ľudia budú robiť chyby a preto sme ľudia, ale je to také dosť zvláštne, keď na niečo makáš. No dobre, asi ľudia to neberú až tak vážne. Tak to potom žijú len v takom sebaklame a tieni toho, OK, som katolík, aj buddhista, aj všetko. Takže každý máme to svoje. Keď veríš buddhistov, tak skôr sa zamerá na ten vnútorný kľud, na taký ten sebarozvoj, duchovný, nájdenie kľudu v niečom. Ešte nemám naštudované moc náboženstvo, iba som bol vyrastaný, vychovávaný v
kresťanskej rodine, takže skôr k tomuto mám tak bližšie. Ale každé náboženstvo je vždy o tom istom. Ide o to veriť v niečo vyššie, alebo mať ten vzor, idol, na ktorý sa chceme podobať a na tom si staviame veci okolo. Takisto nejaké pravidlá majú v rôznych náboženstvách, ale už akože idem od toho. Každopádne ide o to byť v jednote s Bohom, čo znamená so stvoriteľom, s energiou. Pre mňa je to byť v tom prítomnom okamihu, keď ti trnie telo a vieš, že tu si teraz správne a nič viac ťa nezaujíma. Pretože to, že si tu a teraz, je to najviac, čo môžeš momentálne urobiť. Ja ti prajem pekný zvyšok dňa, víkendu, týždňa, mesiacu, roku, roka, čo len chceš, kedy chceš, praj si, ale dopraj. Maj sa pekne, krásne, nech sa ti darí. Ahoj.